každé fotografovanie chce mať originálne. No bolo to pozitívne, veľmi zaujímavé, bolo to niečím nové, pre mňa niečím aj nepoznané, inšpirujúce. Myslím si, že to dalo obidvom stranám a teda aj týmu, ktorý ako spolupracoval s nimi. Myslím si, že sme sa všetci naučili niečo nové, hlavne teda pracovať v tíme. A prišli sme na mnoho nápadov, ktoré môžeme využiť. A je len takúto finečku, ktorá, ako, to je čisto chalanská záležitosť, kde vlastne môže to byť kanekalom potiahnuté kľudne akože aj hore. Všetko, čo tu odznelo, čo tu bude vidieť, je v podstate ich nejaký nápad, ich inšpirácia. Ja som iba pomáhal, lebo pri tom. U mňa je to tak, že keď robím každú robotu, tak sa snažím vymysleť aj nový nejaký podtón, nejaký príbeh alebo tak a mňa vždycky fascinovalo na značke Redken hlavne ten nápis, alebo to, že to z New Yorku, že mi to vždycky tak že mi to vždycky tak znelo americky a som sa cítil, že zrazu úplne v inom meste alebo v inej zrazu dimenzii, hej. Bylo to velmi inspirující, veliký tým profesionálních lidí, velice zajímavá zkušenost. Tak mně se vlastně na tom nejvíc líbí to, že si uvědomíte až večer, že vás tak jako nenápadně psychologicky dotáhne k něčemu a vy nevíte ani jak prostě, ale uděláte to, co chce on. Já mám hlad. U Mareka sa mi páči vždycky tá jeho ctižiadostivosť a tým pádom viem, že dá si na všetkom záležať. Veľmi sa mi páčilo, že urobil kaderníkom prípravu, pretože veľakrát kaderníci, mladí začínajúci vôbec, a čo začínajúci, aj normálni komerčáci, ako ich ja volám, lebo sú v salónoch a robia denné účesy, vôbec netušia, čo fotenie vôbec obnáša. Čo sa týka ľudí, ktorí pracujú, ktorí sú za Redkenom a stoja za ním, tak si myslím, že majú hodne zaujímavé nápady, ako je aj tento. Tým pádom je to veľmi poučujúce, veľmi zaujímavé, veľmi nápadité celé, takže myslím si, že veľmi dobrá kombinácia ľudí versus značka.